Ale pán policajt, ja keď som prišiel, tak nehoda už bola uskutočnená. My keď sme prišli, už tá nehoda bola uskutočnená. Takže zdravíte, Vivko, pri ďalšom parte z Mafia 3. Chlapče, nezavádzaj, práve uvádzam video, hej? 2 týždne nebola Mafia, to je proste úplne miesle z toho, ale nebol čas vôbec na toto. A ubehlo to strašne rýchlo, ja neviem kedy. Takže pokračujem, normálne tu skončili, sme obsadili tento dom. Nemáš za čo, nemáš aj na budúce, chlapče. Podrezali sme toho zmrda, vlastne Kitty ho podrezala, ak pamätáš. A normálne pokračujeme v príbehu, ďakujem si minulý pár vylakoval, jak pánko, pane bože, mám stačí proste na začiatku pohroziť trošku, a keď som zrobil prču. Nepochopil asi jeden dipek. A už lajkujete jak besný, ty vole, ja som zomrel skoro, že tiež 400 to má. What the fuck, to už asi neprekonáme. Nevadí, hráme sa ďalej. Čo som nejaký dredač, aby som rušil sériu, ty vole, kvôli pozretiam alebo čo? No maj, dohráme dokonca, čo si? Je to stále ako mafíka, furt mám rád. A som zvedavý, čo ma čaká pri ďalšej misii. Dúfam, že to nebude zase niečo také, že vystrieľa celý dom a potom podraž toho tipečka. Chlapče, nezavádzaj pána boha. Tu niekde by som mohol zaparkúvať, typujem, že tutok do garáže. Áno, tutok presne. Na, kde mám teraz akože ísť? Tu sú voláké dvera, teraz vôbec netuším, kde som, ja Kassandra. Ideme ku Kassandra. Už sa nám sa vykecávaj, pohodičke. Už sa mňa brúsi nožík. No, a to nejde tak. To bude nechutné. This man's name is Jesse. Čau. We were just having ourselves a little conversation about Richie Ducey. A to Kerry. Listen, I ain't done nothing you hear. I don't know anything. I was just taking a walk and walking down the street and... No to nemyslíš vážne. You a Dixie Mafia? No, yes. Už klame, hej? I did it for the money you hear. I ain't got nothing personal against y'all. I don't even carry a gun. Where's Ducey? Aj. He's out at the abandoned amusement park to the west of here. Banned Saturdays. What the hell is he doing out there? From what I heard... Zabava, snečavim! Georgie's on a goddamn warpath. He wants Richie dead. Georgie. So Richie, he grabbed what was left of the house and took off. Said he was gonna lay low until he could settle things with Georgie. Georgie by som rád videl. Hell, I don't know. All of them. Nechaj ho žiť, prosím ťa, aspoň. No, please. No, I ain't done nothing to y'all. Please, I'm begging you, my mama, shit. Go on, get. Phew. He ain't no threat to nobody. Let him run back home to his mama. Aj, ja si myslím ináč. If you wrong, they'll be hell to pay. No a ja tých peniaží moc nemám teda, ako. Strácam, kde sa nám dá, ty vole. No, a to je pohodičke, to je pohodičke. Ja by som len toho Georgieho zabil, ne Richieho. Najprv Richieho, potom Georgieho, všetkých zabil. Vlastne v tejto mafii ide o to, že asi všetkých zabil a máš miesto pre seba. Převzal si kontrolu nad kšefty s heroínem a prostitúcii. To sme spravili minulý pár a minulý pár. Čím si Richieho Ducetá, a indiansko mafii donúčil vylézť z ich nory. A o to nám celý čas išlo. Proste všetkých proste vylákať z ich nor a podrezať im krky hrdlá. A tak, zavřiť. Tohle je spôsob, likvidoval sa Marcana. A to je zase Kerry. Strašne veľa mien na mňa, ja si nepamätám ani meno mojej sestry poradne, a ne už to, túto týchto. Tohle je spôsob, jak sa dostať Marcanovi. Odhalíš jeho kriminálne operácie a prevezmeš nad nimi kontrolu, tak konfrontuješ jeho zástupce a Kápi. Zase toto isté, ideme zase ideme konfrontovať a Kápi a tak, okej? Okay. Jakmile sa postaráš do Marcanovi kšefty, môžeš sa nepustiť do nej samotného, teď zajmi Richieho do Uceta a prevez mi kontrolu nad holou, to neviem čo je, ale proste, zase musím niekoho zabiť, zase musím niekomu držať nož pri krku a zase prevez mi kontrolu nad niečím a dúfam, že zabijem toho trotlika do Uceta. Aspoň zistím, čo to je, no, kvečko. Zabij Richieho do Uceta, pomodli sa cestou vzúru. Keď budeš umierať, tak ešte sa stíhaj pomodliť, prosím ťa. Kde je to zábavný o parku Barona Soboty, ale chlapče, ono není sobota. Ono je pondelok, až mi sluchátka z toho spadli. Takže pán Richie Sobota, dávaj si pozor, lebo je pondelok. A toto video vyjde utorok. Takže nebuď trotlík, prosím ťa, ísť normálne zemreť radšej. Lebo takto všetkých metieš akurát tak. Ty čo si pil? Pil si? Prečo by som mal piť? No neviem. Si dopil. A ty čo si drsný? Čo si drsný? A ty kam ideš? Ako, čo si myslíš? Trénuješ na olympiádu? Či ako? Si dotrénoval. Počkaj, mám by som doma robiť misiu, ne? Ty si doma aj dala očičko, ďakujem, slečná. Ďakujem vám krásne, čus. No maj sa, dobre, no ja viem, čakáš. Chlapci, nejak veľa vás tu, nemáte čo robiť, chodíte na obed. Sa vám krúčia tí trotlíci, neviem čo robia na mini jabke, ale ako. Veľmi šikovní policajti. Dobre, mi vyhrávajú v rádiu.
Toto nie je ten zábavný park? Mám taký pocit, že som zase netrafil. Tu stretneš maximálne tak Jožina z Bažina. A čo si? Čo som ti spravil? Čo som ti spravil? What the... Ja mám tú mafiu tak rád. Áno! Vývor, ďakujem! Ďakujem, pani policajti, a na budúce. No a sem sa máme si ako dostať, ale ja to. Idem dobre, typeček, dobre idem. No počkaj, ale však tuto tu končí cesta. Zas som tuto, kvôli sa na to. No a však čo si, takto sa nám dopraví, to som ho dobre som. Však to tu máte zaplavené, chlapci. Niekto by volal zlo, a to nemyslíš vážne, že policajti ma tu budú strať, hej? Toto je najlepšia cesta ever. Tuto skúsim dať ja to, Po rebríčku, áno, po rebríčku hore. Snaď idem dobre, lebo ako vôbec netuším, teda to nie, dobre som. Najdi Rytkého. Zabavný park Borna Soboty Slomo. Prečo slovo? To čo bolo za flashback toto? Ty si zaznežaš laho, chlapče? Nikolne, už to nepí. Richie potrebuje... Tam vidí tieň? Aj ty vidíš tú tieňovú hru? Kde je ten chlapík? Počkaj, nevidím ma? Nevidím ma, počkaj, dáme si tam... No. Most to nedáme, počkaj, kde sa... Čím sa to volalo tam tým oným... Tomu mobilu? Mobil si chce zavolať, prosím. Čím sa to volalo? Ja chcem zavolať tam tomu typečkovi, víš kerému. Tomu autíčku so zbraniami, tak skúsime týmto, no. Čau! Maj sa pekne, no. Výborne, dobre. Nikto nič netušiť? Welcome to čo? Povolaj patrenie odvolaný, výborné, bereme totok, tu je nejaká zbraň. Tu si možno aj vybrať? No tak buď totok, alebo si môžeš túto totok zobrať ostreľovačku. Hartmana, koho mám sundať? Tohto typečka, počkaj, skúsim takto z ďalky. BAM! Do hlava! Oh shit. A skáďa to strieľaš, chlapče, nepriznáš sami. I am the angel of čo? Angel čo? Si Angel? Tomás Angelo? Alebo kto si? Na koho sa to hráš? Peknú hudbičku mi hrajú v zábavnom parku. Ešte niekto potrebuje ostrieť hlavičku. Tu vidím nejakého typečka. Už ho nevidím. Hej, motherfucker. No ukáž sa, motherfucker. Tu je ďalší, až aj mi všetky odtiaľ to podľa mňa. Kam utekáš? Netrafil som. Niekto vám rozladil rádio, chlapci. Kam utekáš, chlapi? Však počkaj, vystrel hlavičku. No, bam. Nech sa ľúbi. Sa ti krúťa tie oči, aké by si si niečo šlahel aj ty. No takto sa mi krúťa oči, keď sa učím na skúšku ráno do školy, potom ako som sa mnou nespel. Vidím ťa! Ja som nedal? Počkaj. Čo si na prechádzke? No, trotli. Tu, aha, počkaj, no. BAM! Nech sa ľúbi. Najlepšie vyložiť sem takéto parádne zbranie, to je akorát pre mňa. Ja tu už nikého nevidím. Tá skúsim ísť dole, či budú strieľať. Nestrieľa už nikto, to je v mojej pohode. Zlezeme si dole, na pána. A nikoho to vážne nevidím už. Zmeníme zbraň na takúto novú pištoľku. Kde je? Kde je tá špina? Aha, tu je, aha, počkaj. Čo si? Dobre trafil. Peňaži bereme určite áno. Hartman ďalšia náboj, on má ostreľovačku, výborne. A poďme, trošku som sa poprechádzať. Máme to celkom prečistené, lebo nejaký typek hore to vyčistil, nejaký pro-sniper. Čo to je? Mám AVPčko na teba. BAM! Nech sa páči. Pro-shooter Fifčo, no? To si dovol, načo si má spraviť tie pukance. To čo je? O. To sa mi nelúbi, dotok, počkaj, dám na teba ostreľovačku. Na! Nech sa páči. Niečo vám tu horí, chlapci. Nevadí. Ty čo si drsný? Grillovaný typeček. Dobrú chuť. Ešte jeden by to mala byť. Oh shit! Horí mi rič. Okej, no počkaj. Len vylez trošku, teraz. BAM! Nech sa ľúbi. Aj na budúce, chlapče. Sastran, mali si o sebe mysli, voláčo. Si myslíš, že keď mám hotový v ruke je panko? Dáme parkour, počka parkour, istá, bam. A už by sa mohli akože vyzoťala to. Kto tu vzdycha? Čo ti má pomôcť? Mám ti pomôcť? Dáme to pomaličky alebo rýchlo? Ty ste s tými flašami? Tak pomaličky. Pomaličky, máš času ešte nie si mŕtvý. Tuto, áno, takto, dovidenia. Toto je najväčšia hluba, čo tu vyhráva. Nechceš do oka? To mi nespraví. Do nosa, nechce nič, akorát návoje si míňam. Tá po... Oho, čo? Kto sa mi smeje? To počkaj, dosmia sa. Hudba skončila, normálne sa zlak... Nesmej sa mi, hej? Ja nesom až taký noob, hej? Ja to viem hrať, hej? Prosím ťa, nesmej sa mi. No, poďme do prdu teda. Čau, zahráme si takúto hru? Takúto hru, vieš? Ostreľovanie tých plišákov. Parkour daj. Dobre. Nesmej sa mi furt, no aspoň zapach titulky, lebo ťa nerozumím. Tam bola lekárnička. Ja nevím čo. Tu vidím lekárničku, ja to si berem. To si nie takto zoberiem, takto tuto k Ečkom, no. Išiel by som na záchod sem rovno. Ďakujem, sem na záchod nemôžem ísť, prosím, nemôžem do keľu. A typeč si užil, počkaj, to dáme túto zbraň. Už ho vidím, no ale cítim ho. Tu som, aha, no poď sem. Chlapče, však poď sem kúsok, no. Nech sa, shit.
Čau, no bol som to ja, pohode. Došli mi náboje, sorry. No scope, bitch! Georgi ma neposlal, ja idem tiež proti Georgimu, hej? No poď sem ešte blíže, oslovovačkou ich mu tu musím mlátiť. Trenchaj by som si zobral, alebo však už mám pištolku. Výborne, idem na to, chlapci. To tu máte jaký labirint, počúvaj ma sem. Nech sa ľúbi do hlavičky, pozdravujem tvoju hlavičku, aj tvoju, počkaj, pozdravím. Nech sa páči, ahoj, maj sa dobre. Ty ešte žiješ? Ďakujem, že si sa mi ukázal. Aj ty sa mi nejak ukazuješ, chlap, čo je, nech sa páči. To už mám ja ský, toto CSGO. No normálne mám asi novú obľúbenú zbraň, potom potom som ratatatata. Mám tu normálne ostreľovačku parádnu. Boha, tento labirín, ja neviem, jak sa teda dostať ani. Ty si pila, lebo čo to má opäť, že ožranská smrť normálne. Nemôžeš sa skýdať na zem, môžeš sa prehodiť cez mujík. Tu je, že exit. A kde je ten exit, hej? Aha. No? No dobre, nekecaj, ja proste zemri, no. Pána boha, máte vy reči. Chlapče, čau! Pozdravím na tvoju hlavičku, mám už iba 3 náboje, čo sa mi nepáči. Lebo to je najepickejšia zbraň. Nech sa ľúbi! Dneska rozdávam olovo zadarmo. No, krásne toto. Také hetky sa s týmto dávajú. Škoda, že posledný náboj. Tak by som zohnal nejakého trencha. Z takejto diaľky, na. Ešte posledný. Nech sa páči, lebo posledný pre teba. Bo a tu keď zomre, tak oznova sa mi fakt nechce ísť. Skúsim to nejak prebehnúť, ale nepáči sa mi to. Lebo tie kopec typečka, neviem, skadiaľ strieľa, neviem, kde sú. Tak toto rašnem to. Počkaj, tu máš, nech sa páči. Táto zbraň sa mi ľúbi, toto je parada, to je taká pre mňa. Furt máme lekárničku, čo je dobrá správa. Skúsime ísť ešte vácej dopredu, serem na tú lekárničku, čo tam je, ja pojdem takto dopredu. A normálne takto tuto kam mám ísť, hej. Tu máš. Aj, BAM! Nech sa páčiť, zasa nadmi! Si myslíš, že ma zničíš? Nikdy! Tu sú až dvaja, taká tak by sa hodila tá ostreľovačka. BAM! No zomri! No! Oh shit! Oh shit! Ty ich ohne zastraté! NA! Umri už, a ešte ty, hej? NA! NO! Umri! Koľko chceš? Že by to už zemrelo? Nezemrelo! Až teraz! Boha, seru ma títo chlapci, seru ma strašne. Trencha berem, radšej trencha. Trench je proste overená klasika. A poďme teraz takto, gej. Tuto hore máme džunglu voláku. Tu máš džunglu normálne. A tu sa môžeš povoziť. No, čo pre nás tu ričilo? Kde je ten zastran malý? Nemiel nastravať, nemá sa na... O! Ďakujem negra! Tu zase, kde si? Kde si? Kde si? Ty vole, tak ty ma neser teraz, hej? Celý zásadník sa ťa vystrieľa, si teraz spokojný? Čo mi to furt hovoríš, že to je nejaká vychádzková trasa, alebo čo? Typeček ma tu straší. Toto je strašidelná miesto. Myslíš, nemusíš sa zdávať. Ty sa nemáš zdávať, ja ti ostrím tú hlavu tak, či tak. Nepřátelská zóna, aj. Keď sa mi to sejvne, prosím, mohol by sa už sejvnúť. Tu je nejaký typeček, nie? Nie, toto je úplne dobre spravené. Tu sú samé takéto sračky a ty nevieš, pokiaľ máš strieľať, pána boha. Ježiš, choďte do faka. Toto je parádna misia, čo si? Kde je typeček? Kde je typeček? Tam hore, že? Nech sa ľúbi, čau! Tak to som už počul zoho! Čo si, jaké para, jaká para na mysle? Táto sa mi ľúbi, dobre to spravili, dobre, výborne spravili. Lebo nevíš, kde je typeček, dobre ma... Tu, aha, typeček, ty toho vidíš. Toho vidíš a nejak sundáš. Výborne, kde je teraz kto? Kde je teraz kto? Konfrontu ričí do UCETA, okej. Okay. Tak poďme ho nájsť teda, kde je ten zastran malý. Kde si... O, počkaj, to sú typečkovia. Nech sa ľúbi hlavičku, pozdravujem. Teraz už nemôže umrieť, čo si jak. Teraz už nemôže zomrieť. Aligátor vláky, toto čo je za typka? Ja, to dobre, to je pohode. To je pohode. Tu po mne niekto strieľa, neviem prečo. No tu veľa vidím, chlapče, že strieľaš. Oh shit. Serem celú mafiu, vyhadzujem to. Prosím, nejdeme oznova, že? Vďaka, pane bože, ďakujem. Veľmi pekne, ďakujem, veľmi krásne, vďaka. Bam, no. Fúdor, keby si mal znova, tak ja tu niečo rozumiem vážne. Čo strieľaš? Ty až nemáš moc rád svoj život, že? Tu je voľaký zastran, ešte stačí vám? Či ešte niekto stupíta? No, nech sa ľúbi. Tuším, už ostali iba... Však už umri! Pána boha, si už srandu zo mňa. Choďte preč. Skáď na to strieľa, on furt hore?
On je fúr hore ten zasran. Má málo nábehu na teba, chlap, čo umrí? Že by umrel už? Myslíš, že zomrel? No a kde si Rytkie? Rytkie sráč, tu si vnútri? No poď sem, tu sa zabávaš. Tu si vládem a vidieš vystrašiť, hej? Plebia tu nemáš radšej nejakého. Do straty musí byť teraz strašne, čo? Slepé uličky, ak sa ríka. Taďa to podľa mňa, taďa to áno. No, kde si chlapček? Tuto si, že? Odkopneme dvere. Ečkom či kviečkom? Vykopnúť kviečkom, bam! Čau! Dobre, jeden dole. A ostáva už iba Rytkie. To znečekal, čo Rytkie? Rytkie, čo znečekal, čo? Jaká špinavá negra, čo? Za tieto sprosté reči, aby si ťa neodpálil, chlap. Oh shit. Žiadny Georgi. Víš mu hlavu, to by spravil Georgi. Už zomri. Zomri, Tu máš trencha na teba, chlapče, trencha na teba. Trencha na teba, no. Tu máš, nech sa ľúbi. Už plačeme? Už plačeme, hej, Hartman na cyber zoberieme. A tu ti ukážem, čo je to Hartman. Vieš, čo je to Hartman? Toto, tu máš, ty špina. Že zasratý neger. A ty si čo? No, Ečko, tak to ťa chyť, on zmizol. On zmizol normálne. To čo je teraz akože? Svetoval som sa trošku. Ja to jeho pohľad luxusný, paráda. S rozstrianou hlavou. O. O. Oho. To nume je takto? Že ani nehrám? To sa mi ľúbi. Ty si ma rozmýšľať predtým. Ešte ma zrečiť. I'm here to make you pay for what you did to Sammy. Ja neviem vôbec, o čom hovoria akože. Ani tohto typka nepoznám. Oh, daj mu, daj. I watched you stab Elsa in the gut. I couldn't do nothing about it then, but I sure as hell can now. Jaj, počkaj, to je ten? None of that was my idea, you hear? Oh, toto bude kruté. A ty si ich zabíjal, hej? Napríklad. No. No, tak sa pomodli kľudne. Môžeš, pohode. To tak Sávko. Čo si? Ty si pánko Lincoln. Čipový, mne sa teraz bude zabávať. When I saw Richie Doucette hanging from that Ferris wheel, I felt a profound sense of disbelief. Šikovno. Nothing like this had ever happened before. The mobsters killed each other all the time, but it was generally a small, contained event. Some greaseball is eating spaghetti and meatballs at his favorite restaurant and gets popped in the head. But this was different. Even then, even before I knew who killed him, I knew that Richie had been put on display. Vím, čo robím. Lincoln was trained in psychological warfare by the CIA. He wanted to terrify the mob, wanted them to know he was going to kill every last one of them. Lincoln, vy? None of them would be able to stop him. Sami toto ľúbi, ti povím, toto, čo sa deje. Zabij Richieho dolce, to dokončeno, výborne. Chlapče, ty si inde. On je čo ja misie, kde to objemia smery. Toto je akože taká dvojzmyselná misia, ako, ak mi rozumíš. A keďže tá misia skončila, tak ja by som túto sekol, aj keby to mohlo byť dlhšie, ale chápeš, že ja idem teraz streamovať práve. Ak nesleduješ streamy, tak si nube 19.35, idem zapad stream na chvíľku. Ak nesleduješ, tak si nájdi, no v linku máš popis, že twitter.tvolomnofifko. Mne sa táto misia strašne ľúbila, bola inak, ostatné také oživenie tam bolo, tým, že tam bol zábavný park. Pekne to bol aj táto ukážka na konci, krásna misia Lincoln, tešiť ma strašne moc. Som ste aj vytešený. Čekuj, typeček je tuto ešte. Ba, no, nemôžem. Prepáč, už nemám pre teba nič. Páčilo sa mi to, dúfam, že aj vám. Dáme si ďalšiu mafiu, čo najskôr skúsim, aj keď zase bude malo času trošku, ale vyskúša, víš, lebo je to prča. Majte pekný deň, ľudia, ľučí sa aj Fifko, tento negápa, no meso nesa. Toto bolo najšilovejšie zabíte týma celé mafii. Úplne, že taký som z toho nadržaný z toho, ako zabil, že... Kde mať?